Príjemný dobrý deň a vítejte v prvom jarnom čísle relácie S vami a pre vás. Začalo sa teda jar, to najkrajšie ročné obdobie a v prvý jarný deň, ktorý bol síce opravdový zimný, 20. marca oslávili sme aj Medzinárodný deň šťastia. Nie iba ten, koniec marca prináša aj ďalšie svetové dni. Invalidov, poézie, lesov, vody, meteorológie, divadla. S príchodom jary prichádzajú aj veľkonočné sviatky. Dnes je kvetná nedeľa, posledná predveľkonočná a zároveň posledná pôstna nedeľa. A dnes sme v Starej Pazove mali paničky. Je to jedinečný zvyk tunajších Slovákov, ktorý sa zachoval iba v Pazove. Zachovanie zvykov a obyčajov znamená aj zachovanie národnej identity. Na poli národnom a kultúrnom a s cieľom zachovania národnej identity a kultúry Slovákov ako strešná organizácia Slovákov žijúcich v Srbsku pôsobí Matica Slovenská, čie sa výročné zhromaždenie po 25 rokoch uskutočnilo v Starej Pazove. Na sobotnejšie zasadnutie zhromaždenia Matice Slovenskej v Srbsku do Starej Pazovy pricestovali delegáti zo 17 momsov. Predtým sa však uskutočnila schôdza správnej rady tejto slovenskej inštitúcie, ktorá trvala takmer 3 hodiny. Členovia zhromaždenia rokovali a schválili správy o činnosti a finančnú správu Matice Slovenskej za rok 2017, tiež návrh finančného plánu Matice Slovenskej a aktivity na rok 2018. V prvom rade pokračovať v rozbehnutých projektoch na zabezpečenie školskej výbavy pre deti, ktoré navštevujú slovenské triedy alebo slovenčinu ako voliteľný predmet. Máme výročie 100 rokov od ukončenia Prvej svetovej vojny a 100 rokov vzbúry slovenských vojakov v Kragujevci. To si zaznamenáme trochu inak tohto roku, než je zvyčajne. Taktiež Slovenské národné slávnosti ako nosný projekt Matice Slovenskej v Srbsku a ďalšie menšie aktivity, teda menšie v obsahu, v rozsahu, teda ktoré si každý MOMS plánuje za seba a ústredne bude to podporovať. Schválené sú aj zmeny stanov, ktoré sa najviac týkajú zo súladenia so zákonom o združeniach. Najväčšie zmeny sú, môžeme povedať, kozmetického razu, teda aby sa upravilo, aby všetko bolo po zákone. A taktiež niektoré články, ktoré sme videli v minulosti, že sa dali interpretovať na dva spôsoby, respektíve zneužívať, aby sme tomu zabránili. Znamená to počet delegátov, najmä sa na to vzťahuje, koľko som pochopila? Z jednej strany áno, z druhej strany to je, ten článok je nechaný trochu ako variabilný, takže ako zhromaždenie rozhodne. A legislatívna komisia navrhla práve takomto znení, lebo je tu ťažko manipulovať, lebo ide podľa oficiálneho cenzusu a nie podľa členstva v MOMSoch. Ja to vidím celkom pozitívne, lebo takto nedochádza ani k nejakým roztržkám, pretože podľa tých zmien, ktoré má sa odhlasovať dnes, je to podľa mňa veľmi, veľmi dobre, lebo podľa počtu Slovákov, ktorí žijú v jednej osade, na každých 1000 Slovákov je jedna osoba, totižto jeden predstaviteľ v Matici centrálnej. Takže nielen ja ako osoba a ako predseda Matici, ale videla som aj na zasadnutí matičiarov, že sa naši matičiari všetci zhodli s tým a ujali to toka. Hostitelia schôdze prejavili potešenie z toho, že sa po 25 rokoch výročné zhromaždenie strešnej organizácie Slovákov žijúcich v Srbsku uskutočnilo práve v Starej Pazove. Matica je obnovená na hromnice toho 91. ale zase sme mali na hromnice o 2 roky takéto zhromaždenie, aj zasadnutie, keď bolo nás asi 200, všetci boli matičiari, menej viac, tedy boli na čele pán Šepický a podpredseda boli pán farár Andrášik. Takže to je asi tých 25 rokov, zase znovu máme v Starej Pazove takéto zhromaždenie a teším sa, že sme zase my všetci spoločne a že si držíme taktoka svoju slovenskosť. Práve preto, že my máme tú hurbanovskú faru, že náš pán farár Hurban boli ten, ktorí šírili tú písomnosť, slovenskosť, tradíciu, tak sa usilujeme aj my, Pazovčania, ktorí sme hrdí na to, lebo normálne, keď sme boli hraničiari, my aj hrdokráčame, aj pospolu sa držíme.
Matica Slovenská je veľmi dôležitá pre Slovákov žijúcich na dolnej zemi, napríklad pre vybavovanie rozličných dokladov, ale vôbec aj pre zachovanie identity, kultúry a dejín jedného národa. V apríli sa uskutoční výročné zhromaždenie pazovského MOMSu. V úvodnom relácie som povedala, že sme v prvý jarný deň oslávili Svetový deň poézie. Preto v štúdiu vítam Martina Prebudilu, novinára, spisovateľa, básnika a Andreja Simendiča, recitátora a začínajúceho spisovateľa, možno aj básnika.
Dobrý deň vám prajem. Ďakujem. Dobrý deň. Poézia je vraj najstarší druh literatúry. Je aktuálna aj dnes? Ja sa obával začiatkom tohto storočia, že fakt knihy sa budú malo čítať, že predpokladali, že knihy začnú zanikať, že knihy v 21. storočí budú digitalizované, že budú prístupné menšiemu počtu, povedal by som, elitistickému kruhu ľudí, ale je to vlastne tak, že kniha je aj dnes aktuálna. A vidíme to najmä na knižných vetroch, tak v Beliarade, Novom Sade, ale aj v Európe, vo svete, že čoraz viacej sa tlačí kníh. A to znamená, že čoraz viac sa píše kníh a predpokladáme, že sa aj číta. A konkrétne poézia? Poézia, ak znovu vychádzame z toho, že na počiatku bolo slovo, slovo môže byť verš, verš je báseň, takže poézia žije v každodennej komunikácii, žije v duchovnom živote, žije v každodennom živote a samozrejme aj medzi obálkami v knihách. Koľko mladí dnes čítajú knihy a koľko čítajú poéziu? Ty asi áno. Ja čítam, ale takto, koľko ich poznám, málo ich viem, že číta knihy. Väčšinu ich sú na mobiloch, na počítačoch, ale nedbajú toľko výslovnú slovnú zásobu a tú lásku voči knihám. Martin spomenul, že sa obával toho, že knihy budú digitalizované. Boli aj také zahlášky, že aj lektúra bude, je už alebo nie je, aká je tvoja mienka o tom? Je kniha, keď si zoberieme teda papier do ruky, alebo sa dá rovnako čítať dobre z počítaču? Áno, bolo spomínané, že aj lektúra bude zdigitalizovaná, ale to ešte neuviedli do našej školy. A ja si myslím, že je predsa lepšie, keď sa zoberie kniha do ruky a keď sa číta takto. Lebo inakšie budú aj oči bolieť, ak sa len číta na cez monitor. Keď ide o poéziu a keď ide o učenie sa vlastne básniček na spameť, vraj, že si s tým dobre trénujeme mozog a že tak si ľahšie budeme môcť zapamätať aj iné veci. Ty už roky recituješ, pomáha ti to možno aj, aby si si zapamätal ostatné učivo? Recitujem takto ako v druhej triede, ale zbadal som, že mi veľmi pomáha takto pri učení, nemusím preveľa učiť. Dvakrát, trikrát prečítam, aj už to viem. Zapamätám si. Martin, keď hovoríme o tej poézii, čítali sme niektoré tvoje zbierky, ale zdá sa mi, že ktorá, kedy vlastne naposledy vyšla? Tak naposledy pred 4 rokmi v Bratislave vo vydateľstve Spolku slovenských spisovateľov. Menuje sa 3 bodky v dvoch viciach. Výber robil Jan Dasberík, korektúry, rektúry a ďalej posudok napísal Ľubomír Feldek. Využijem túto príležitosť, keď ide o barda slovenskej literatúry pána Ľubomíra Feldeka, že práve vo štvrtok popoludní na veľvyslanectve Srbskej republiky Bratislave bolo mu odovzdané prestížne uznanie Združenia spisovateľov Srbska, cena Radoju Domanovića za satíru a týmto získal titul Excelencia satíry. Takže predseda Spolku slovenských spisovateľov Miroslav Bierik, ktorý bol tu pred niekoľkými dňami aj v Staropazovskej knižnici, prebral tú cenu a práve vo štvrtok popoludní spolu s našim Miroslavom Demákom slávnostne mu odovzdali na veľvyslanectve Srbska v Bratislave. Teda hýbu sa tie ľady, sa pohli odávno, stávame nové mosty a pekné slúži aj ďalej. No 4 roky, áno, nemohla som si pripomenúť v tejto chvíli, koľko ubehlo tej poslednej zbierky. Chystáš niečo možno? V tomto období som sa viacej orientoval na prekladateľskú činnosť. To neznamená, že stále niečo nie je, keď ide o poéziu. Vždy sa niečo nájde, ale nechal som si
po týchto piacich posledných zbierkach básni, nechal som si takú malé voľno, aby možno to dozrelo, aby to jedno obdobie zostalo za mnou a ďalej uvidíme, čo ako aj tematicky, aj poeticky. Samotnú poetiku svoju by som veľmi nemenil, ale časy sa hýbu dopredu, stále objavujeme niečo nové. Takže myslím si, že toto isté obdobie akumulácie, isté obdobie kreatívneho zažívania sveta a toho, čo sa deje okolo nás, a očakávať môžeme možno o rok, o dva ďalšiu zbierku. Andrej Martin je už osvedčený spisovateľ a básnik, ty si taký začínajúci. No ale darí sa ti a svedčia o tom aj odmeny. Však porozprávaš nám vlastne, o aký to súbeh išlo? Veľmi sa mi darí. Mám rád písať aktoka texty, a ak som básne ešte nezačal písať, ale s učiteľkou plánujeme písať aktoka básne, pretože je už pre môj vek ťažko nájsť báseň. Keď som bol malý, keď som začínal, výber bol veľmi veľký a ľahko bol nájsť báseň. A takto, čo sa týka písania textov, dostal som aj druhú cenu pre moju prácu Cesta do Nemecka. To bol aký súbeh? To bol súbeh... Čo dokáže pekne slovo. Čo dokáže, tak práve. Teda spomenul si, že už je veľmi ťažko nájsť priliehavú báseň. Čo to vlastne znamená? Že pre tvoj vek nie sú, že sú už také, ktoré si, ako by sme povedali, prerastol, a aj také, ktorým ešte nerozumieš? Alebo... Práve tak. Keď sme ľadej, mali sme veľký problém. Alebo niektoré boli pre vyšší vzrast, čo nie je pre môj vek, čo by som nepochopil. Tak? A niektoré, a iné boli veľmi pre deti, tak, detské. Tak veľmi bolo ťažko nájsť, ale našťastie našli sme dobrú báseň. Aj pokračujem teraz, prešiel som obecné závodenie. Teraz v sobotu, nedeľu mám zónu. Padli tu dve mená, Demák, Feldek. Máme do budúcna veľkých spisovateľov a básnikov? Ja si myslím, že naša vojvodinská slovenská komunita má na to. Znamená, literatúra, najmä v povojnovom období, teda druhej polovici minulého storočia, zažívala svoj rozmach. Tam pred druhou svetovou vojnou, v tom medzivojnovom období, boli isté pokusy o vytvorenie generácie, tak básnickej, spisovateľskej, znamená, tedy boli činy, začínali Paľo Sabobov, už Jan Labát, Štefan Valen Šubarov, Juraj Mučají. Takže tá generácia neskôršie dala podklad aj ten básnický, ten literárny, na jeden plodný život vojvodinských Slovákov. Žiaľ, tak ako aj Andrej sám povedal, je toto digitalizovaná doba, deti, mladí, tínejdžeri v rukách stále majú tie mobily. Je to istý druh komunikácie, ale aj istý spôsob zatvárania do seba, odsudzenia. Poézia bude žiť, ale ako ďalej a akým spôsobom vštepovať tým mladým ľuďom, to je už asi, treba dať otázku aj psychológom, aj pedagógom, aj sociológom, lebo ide o to, čo sa deje v spoločnosti, nielen v našej, ale v celom svete, čo bude o 10-20 rokov ťažko predpovedať. Mne osobne je ľúto, že po rokoch, po 40 rokoch prakticky zanikla literárna činnosť Ľudmily Urbanovej. Je pravda, jestvuje, pekne to vedie Anna Simonovičová, recitačnú skupinu mladých recitátorov, ale aby sa skupinovo organizovanie zaoberali literárnou tvorbou, to už nedokážu ani na gymnáziu, ťažko aj na fakultách, a kdeže by ešte aj v rámci spolkov alebo tomu podobne. No možno sa to niečo zmení. Daj. Aj vďaka Andrejovi. A koľko je vlastne takých
mladých chlapcov či dievčat, ktorí sa zaoberajú vôbec aj literatúrou, aj písaním, aj ktorí majú tak blízko poéziu? Tak je ich veľmi málo, ale nazdám sa, že to za niekoľký čas bude ich viacej, ktorí budú mať rád písanie a literatúru vôbec. Ja sa chcem povedať, že je pochvalihodné práve na základnej škole Janka Čmeníka, že existuje už dlhšiu dobu, pár rokov, časopis Oáza, kde môžu práve títo žiaci vyšších ročníkov uverejňovať svoje nielen písomné práce, ale aj svoje prvotiny. A všeobecne známe, že poézia je intimná vec, takže predpokladáme, že väčšina z nich aj píše, ale necháva to pre seba. Áno, to sa veľmi často stáva, že kým sa autor neopováži dať do verejnosti to, čo napísal. Poéziou sa skôr prejavovala aj láska. Vieš si predstaviť, že by dnes niekto niekomu prejavil lásku veršom? Nie som si istý, že by teraz v tejto dobe, v tomto storočí, niekto chyčne napísal nejakú básen pre niekoho a vyjadril to verejne. Nemusíš verejne, SMS-kou pekne pošliš. Ale myslím takto na papieri. Na papieri. Mhm. Alebo aby zarecitoval možno aj cudzie verše. Taký myslím, že ich je veľmi málo. Možno ich je to ešte, ale neviem. Andrej, ty nám možno, neviem, či si priniesol prácu, za ktorú si odmenený. Buď prečítaš tú prácu, alebo zarecituješ báseň, s ktorou súťažíš. Kým si rozličíš, čo to bude, ja poprosím Martina, aby sme si vypočuli niekoľko veršov z tej teda zbierky, ktorá vyšla pred 4 rokmi, kým čakáme na novú. Od pradávna, od naveky, od rána, dve cesty sme a dva svety. Dva svety sú aj dve sestry, aj dvaja bratia. Aj brat a sestra sú dva svety. Dve cudzie ruky na jednej dlani, aj to sú dva sny a dva svety. Dve hviezdy na nebi, dva pohľady a dva kvety sú tiež dva svety. Všetci svety sú dva svety, aj deň, aj noc dva svety. Ty a ja sme jedno, nad nami mesiac plný a sme dva svety. Ako vták, ako ich dva lety, sme teda dva svety. Od rána do pradávna, od naveky. Všetci dávni ujovia a tety, aj tie naše nezbedné deti, sú bez pochyby dva svety. Včera a zajtra sú dva dávne svety, aj to, že sme sa vôbec stretli, aj to sú dva svety. Čo potom z nás sníva a dosníva? Dva malé, plaché prachy. Dva svety v jednom živote, v jednej dobrej smrti, od naveky, od pradávna do rána. Keď som bol malý, teda menší ako teraz, rozmýšľal som od rána až do večera, pred telkou i pod sprchou aj v spaní, kto rozhodne raz o mojom povolaní? Kto to vlastne pre nás vyberá? Existuje dáky úrad, čo môže do toho štúrať? Alebo mi jedného dňa príde list. Vtedy a vtedy ráčte prísť, budete robiť to a to. A čo to má byť to a to? Pýtam sa trochu hlavato. Ako má človek vedieť, čím chce byť, keď je okolo toľko povolaní? Páni, keď som bol malý, teda menší ako dnes, bola to vec istá. Chcel som byť hokejista, futbalista, špecialista, tankista, artista, parašutista, dentista a možno aj mezzosopranista. Ale čo dnes, keď som takmer dospelý, kam sa moje povolania podelí? Tak ja vám poviem, keby som si ozaj mohol vybrať, chcel by som byť predavačom smiechu. Mal by som budku z plechu a v nej miesto zmrzliny predával by som smiech. Alebo by som bol školníkom v škole, v ktorej sa učí rozumieť životu. Prečo sú ľudia chorí?
a niektorí aj zomrú. A prečo cítia veselosť a clivotu? Neviem, čo by som mal robiť. Mama vraví, uč sa, tatko, že mám čas. Kto však deti učí, ako sa má rásť? Už sa teším, že keď budem dospelý, možno trochu väčší od seba, napíšem raz do rubriky voľba povolania ja. Nechcem byť nič iné, iba ja. Nech si iný iné vybája. Byť ja, to je dobrá práca. Byť ja nie je nuda. Všade sa mi cudzí ľudia, každý zavadzia. Ale ja som ja. Keď som bol malý a že som stále to iba zdanie, pýtali sa, aké chce mať povolanie. Dnes ma tým už netrápia. Viem, čím budem. Budem ja. Ďakujem vám, že ste nám tieto nedeľné chvíle spríjemnili týmito krásnymi veršami. Ďakujem aj za účasť v relácii. Ďakujem aj my. Ďakujeme. A kultúrna a vedecká spoločnosť Ivana Krasko a Svetové združenie Slovákov v zahraničí udeľuje od roku 2009 v rumunskom Nadvlaku cenu Ondreja Štefánka, prvého predsedu Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku. A cena sa udeľuje dvom osobnostiam slovenského zahraničného sveta, respektíve občanom Slovenskej republiky, ktorí svojou činnosťou výrazne prispeli k rozvoju slovenskej kultúry vo svete. Pozrime si, kto sú tohtoroční laureáti. Demokratický zväz Slovákov a Čechov v Rumunsku spolu s kultúrnou a vedeckou spoločnosťou Ivana Krasku minulý štvrtok v Nadlaku udelili cenu Ondreja Štefánka. Cena Ondreja Štefánka sa udeľuje dvom osobnostiam slovenského zahraničného sveta, respektíve občanom Slovenskej republiky, ktorí svojou činnosťou výrazne prispeli k rozvoju slovenskej kultúry vo svete. Cena Ondreja Štefánka sa zrodila v podstate pred 10 rokmi a teda odovzdávali sme ju po 10. krát. Tento príbeh sa začal písať fakticky už v roku 2008 po náhlom a nečakanom odchode do večnosti velikána Slovákov v Rumunsku a aj celej slovenskej dolnej zeme Ondreja Štefánka, ktorý bol zakladajúcim predsedom Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku, spisovateľom, redaktorom, prekladateľom, ale aj organizátorom a spolkovým činovníkom v celom dolnozemskom regióne a nieraz stmeľujúcou osobnosťou celého slovenského zahraničného sveta. Tohtoročnú cenu za príspevok k rozvoju a propagácii slovenskej literatúry tvorenej v slovenskom zahraničnom svete získala Alžbeta Uhrinová-Hornoková z Maďarska a za organizátorskú činnosť Vieroslava Alžbeta Timárová z Rumunska. Cítim sa veľmi uctená, považujem to za veľkú česť a poctu a znamená pre mňa vynimočnú radosť a zvláštnu radosť, lebo je to potvrdenie a to človekovi vždy dobre padne. Je to náhoda, alebo nie, ale práve teraz je to 10. výročie odovzdávania tejto ceny. Ja som rada, že práve mne sa to udelilo v tomto roku, lebo som veľmi dobre pracovala aj s pánom predsedom Ondrejom Štefánkom, ktorý žiaľ Bohu už nie je medzi nami a ktorý bol najslovenskejší Slovák v Rumunsku. Už niekoľko rokov mám tú čest sa zúčastňovať na rozhodovaní z poverenia zakladateľov tejto ceny a myslím si, že je to vždy veľmi ťažká práca, pretože tí ľudia, ktorí sú na túto cenu navrhnutú, tí sú bez výnimky takí, ktorí by si ju všetci zaslúžili. Ale keďže ten počet je v každom roku obmedzený, tak je to vždy veľmi, veľmi ťažké rozhodovanie. Odovzdávania ceny Ondreja Štefánku sa zúčastňuje vo svojej funkcii už po druhý raz. Bol som tu aj minulý rok a vždy ma veľmi teší, že sa tuto v Nadlaku môžu stretnúť ľudia, odborníci, ktorí predstavujú
Slovákov žijúcich v zahraničí a zaujímajú sa, uchovávajú, prezentujú a rozvíjajú či už oblasť literatúry alebo oblasť života Slovákov a slovenských spolkov v zahraničí, čo je v súčasnom globalizovanom svete veľmi dôležité pre uchovanie dedičstva našich predkov. Odovzdávanie cien Ondreja Štefánka predchádzalo otvoreniu konferencie Úloha cirkvi v živote dolnozemských Slovákov, na ktorej sa aj tohto roku zúčastnili početní odborníci a vedeckí pracovníci zo Slovenska a slovenského zahraničného sveta. V piatok sa začal 24. ročník Festivalu divadelných inscenácií dolnozemských autorov Dida 2018 v pivnici. Vystúpia tam aj Pazovčania. Vo štvrtok divadelná odbočka základnej školy a spolku Hrdinu Janka Čmelíka s predstavením Zmetok v knihe a v piatok Slovenské divadlo VHV pri spolku Janka Čmelíka s veselohrou Diabol v raji manželskom. Divadelný festival venovaný domácim autorom, čiže divadelným inscenáciám dolnozemských autorov, včera v pivnici otvorili 24. krát. Prítomnému obecenstvu, ktoré vynovenú sieň Pivnického domu kultúry vyplnilo do posledného miesta, sa najprv prihovorila predsedníčka organizačného výboru a ochotnického divadla Janka Čemana, Andrea Merníková, a potom v mene patrónov festivalu predseda obce Bážska Palanka Branislav Šušnica, ako aj predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová. Festival slávnostne otvoril námestník pokrajinskej tajomníčky pre kultúru a verejné informovanie Nebojša Kuzmánovič. Nie sme spokojní, máme až 14 predstavení, z toho máme aj dva hostujúce súbory zo Slovenskej republiky. Máme až 6 detských predstavení, čo nám je veľmi dôležité, lebo to nám je teda tým dôkazom, že divadlo svojvodenských Slovákov žije a že má budúcnosť. Nie len divadlo, ale aj náš festival. Česť otvoriť tohtoročné dni Janka Čemana sa dostala domácemu ochotníckému súboru, ktorý premiéroval predlohou Tajomný šepot slovenského autora Václava Šúplatu. Réžiu mal na starosti známy pivnický herec Jaroslav Šimon, ktorému toto bol režijný debut. Predstavenie Tajomný šepot, čiže text divadelný Tajomný šepot, je to vlastne taká syntéza troch až svetových hier, čiže svetových diel. Teda z Romea Julie zobratá Julia, z Grof Monte Cristo zobratý väzeň, ktorý je veľa rokov zavretý, nikto nevie prečo, a z Zvonár chrámy Matku Božej je zobratý Quasimodo a kostolník a ja, ako arcidiakon. Predstavenie má taký po mne silný odkaz, verím, že si to aj diváci vycítili, že ako sa správame voči tomu Quasimodovi, keď je obyčajný zvonár, keď je taký postihnutý, aký je, a ako sa potom všetko mení naopak, keď on získa ten kľúč od bohatstva a stane sa boháčom. Tesne pred slávnostným otvorením festivalu boli otvorené aj dve zaujímavé výstavy. Výstava plagátov predstavení účinkujúcich na Dide, ako aj výstava výkresov žiakov základnej školy 15. októbra z pivnice na tému Zážitok z divadla, z ktorej najkreatívnejšie výkresy, tak z vyšších, ako aj z nižších ročníkov, budú odmenené. Spokojný som aj, že spolupracujeme znovu so základnou školou. Ochotnícke divadlo Janka Čemana aj minulý rok spolupracovalo, bola putovná výstava Anny Frankovej, kde akurát korešpondovalo s ich predstavením, dievča, ktoré písalo. Tohto roku sme to využili na takú aj súťaž, aj výstavu na danú tému Zážitok z divadla. Oslovili sme deti od 1. po 8. ročník, no a na tému reagovali, ale techniku aj prevedenie mali ľubovoľné, kto už s čím rada pracuje. Dnes na festivale vystúpia hostia zo Slovenska a nedeľa je vyhradená pre petrovských a kulpinských ochotníkov. Festival pokračuje aj v stredu a vo štvrtok, keď sú na programe detské predstavenia, ako aj na budúci víkend, keď vyhlásia najúspešnejších na tohtoročnej Dide. Yeah.
Demokratický zväz Slovákov a Čechov v Rumunsku spolu s kultúrnou a vedeckou spoločnosťou Ivana Krásku v Nadlaku zorganizovali podujatie Úloha cirkvi v živote dolnozemských Slovákov. Demokratický zväz Slovákov a Čechov v Rumunsku spolu s kultúrnou a vedeckou spoločnosťou Ivana Krásku v Nadlaku zorganizovali medzinárodnú konferenciu pod názvom Úloha cirkvi v živote dolnozemských Slovákov, na ktorej sa aj tohto roku zúčastnili početní odborníci a vedeckí pracovníci zo Slovenska a slovenského zahraničného sveta. Na tohtoročnej konferencii sme mali prihlásených 53 aktívnych účastníkov so 48 príspevkami a súčasne sme pustili do sveta alebo dali do rúk verejnosti aj 360 stranový zborník z minuloročnej konferencie. Cirkev stále dbala na to, aby ľudia boli vychovávaní v materinskej reči, lebo už reformácia to priniesla, že každý jeden, aby lepšie mohol pochopiť slovu Božiemu a tomu všetkému, čo sa dialo na službách Božích, práve preto cirkev priniesla to a reformácia to priniesla, aby to všetko bolo materinské reči. Popri tom cirkev sa snažila zakladať školy, cirkevné školy a tu na ich vychovávala popri cirkevnom živote a je učila ich písať, čítať, aby tak mohli čítať slovo Božie, aby tak mohli aj poznať to, čo vlastne evanjelická cirkev učí, aby tak mohli aj obhájiť svoje vierovyznanie. Blahoželám organizátorom, ktorí mysleli aj na ten význam a na tú úlohu cirkvi, lebo to bola veľmi významná úloha cirkvi v živote dolnozemských Slovákov a môžem povedať, tu naša evanjelická cirkev hrala veľmi významnú úlohu v živote našich Slovákov žijúcich dnes ako v Rumunsku. No ja som sa venoval o spolupráci Jana Bulíka a Samuela Štarkého, keďže patrili medzi najvýznamnejšie osobnosti vojvodinských Slovákov v 30. rokoch 20. storočia. Obaja boli najvyššími funkcionármi aj Matici Slovenskej v Jugoslávii, aj Slovenskej evanjelickej cirkvi v Jugoslávii. Evanjelická identita v mnohom prispela ku vyformovaniu charakteru dolnozemských Slovákov, hlavne čo sa týka tej aktivity a angažovanosti, ktoré je tu častokrát teda aj oveľa vyššie ako u Slovákov na Slovensku. Takže myslím, že toto mohol byť jeden z faktorov, že práve to, že evanjelici si farárov volia sami, aj teda, že tá demokracia je tam vštepená od základu organizácie evanjelickej cirkvi, takže to mohlo prispieť ku takej väčšej nejakej emancipácii aj aktivite. Môj referát bol zameraný na objasnenie súčasných kontaktov slovenských evanjelických cirkevných zborov vo Vojvodine medzi sebou a so Slovenskom. Príspevok bol obsahoval informácie, ktoré pochádzajú z roku 2017 a aktuálneho obdobia roka 2018. Išlo najmä o referát o aktivitách alebo na zborových návštevách, išlo informácie o kontaktoch oltárnych kružkov žien, o kontaktoch cirkevných spevokolov. Hlavný záver z toho môjho príspevku je o tom, že kontakty sú živé. Mnohé vojvodinské cirkevné zbory majú družbu na Slovensku, viaceré aj nemajú. Vždy to závisí od konkrétnych ekonomických možností, respektíve od počtu členov cirkevného zboru alebo filie. No ale takým najväčším negatívom v rámci kontaktov medzi cirkvami je fakt, že v mnohých vojvodinských prostrediach chýbajú evanjelickí farári, ktorí okrem tej duchovnej služby sú aj významnými organizátormi týchto medzilokálnych a družobných aktivít. Téma konferencie je veľmi široká a o úlohe cirkvi v živote dolnozemských Slovákov sa dá hovoriť veľmi veľa a z najrôznejších aspektov. Jedným z aspektov je vierovyznanie. Bez pochyby najväčšiu úlohu zohrala v podmienkach dolnej zeme evanjelická augsburského vyznania, cirkev. S výnimkou Selenče sú všetky vojvodinské
cirkevné zbory evanjelické. V podmienkach Rumunska je situácia podobná. V oblasti Bihora sú rímskokatolické cirkevné zbory. V podmienkach Chorvátska je situácia celkom odlišná, lebo s výnimkou Iloku a s výnimkou Solian sú všetky slovenské lokálne spoločenstva rímskokatolického vierovyznania, slovenské. Existujú najrôznejšie iné príčiny, prečo tá zbožnosť sa zmenšuje. Jedným z takých dôvodov je napríklad aj to, že v západnom Srieme v podstate v Šíde, v Ľube, v Erdeviku, v Binguli, v Lúgu, 6 vedľa seba, či 5 vedľa seba susediacich cirkevných zborov nemá svojho slova Božieho kazateľa a potom je jasné, že pomaličky sa oslabujú, oslabuje úloha cirkvi aj z takéhoto dôvodu. Konferencia Úloha cirkvi v živote dolnozemských Slovákov pomôže pri vytvorení komplexného obrazu vplyvu cirkvi na život a národnostné povedomie slovenských komunít na Dolnej zemi a z nej vydajú aj zborník prác. V pokračovaní aj o cirkevnom živote Slovákov v Ľube, ktorý sa začína v roku 1867, odkedy prebiehal najprv v starej a neskôr novej modlitebnici. Cirkevníci sa rozhodli postaviť evanjelický chrám v roku 2003, ktorý bol 7. septembra 2008 posvetený. Ako taký je to najmladší slovenský evanjelický kostol v Srbsku. Biblia, Božie slovo, je aj pre cirkevný zbor v Ľube zdrojom, odkiaľ čerpajú občerstvenie a silu viery a tiež je sviecou i svetlom pre cesty každodenného života. S pomocou Ducha Svätého sa Božím slovom nechali viesť a radi sa stretávajú na službách Božích a iných pravidelných podujatiach a stretnutiach, ktorých najdôležitejšou súčasťou je zvestovanie evanjelia a budovanie bratsko-sesterského spoločenstva založeného na božskej láske. Tento malý cirkevný zbor filiálny má počíta takých asi 170 členov. Máme tu výpomocnú farárku, farára riadného akože ani nemáme, ale výpomocná farárka sa nám nájde vždy pri ruky. Čo sa týka služieb Božích, mávame riadne v každú nedeľu. Tu sú hlavné služby Božie. A nešporné už bývajú raz, lebo dvakrát do mesiaca, najmä, najviac je to po dohovore. Návštevnosť týchto služieb Božích je priemere takých 20 osôb. Tu taktiež, ako aj v týchto iných cirkevných zboroch, chýba tá stredná generácia, čiže aj mladší možno, ale aj u nás je to, ako aj v iných zboroch alebo v iných dedinách, to, že títo mladší odchádzajú celé rodiny na Slovensko za prácou, takže už tu aj oni chybujú, už sme ni tu všetci. Pracujeme tu ako dve, ešte jedna je moja výpomocná prečítateľka. Služby Božie začíname o 10. hodine, počíname s pesničkou, potom máme modlitbu, prečítame si z Písma Svätého, potom zase je modlitba záverečná, zase pesnička, takže tie služby Božie trvajú takú hodinku. Možno ani nie, ale hodinku by som povedala. Vyberáme si pesničke, aj kázne podľa nedeli, ktorá je nedeľa, tak z toho si vyberieme a máme 4 pesničke, spievame do polunia. No popoluní to sú 3, keď prídu pani farárka, čak oni majú svoje zasek, pa svoj redosled, lebo ako da poviem. A my zas čak máme inak, my čítame oni. Aj tak, snachádzame sa. Je nám troška ťažko. Cirkevný život tunajších Slovákov sa začal roku 1867, odkedy prebiehal najprv v starej a neskôr v novej modlitebnici.
Cirkevníci sa rozhodli postaviť evanjelický chrám v roku 2003, ktorý bol 7. septembra roku 2008 posvetený, takže tohto roku si pripomenú 10. výročie od posviacky. Je to najmladší slovenský evanjelický kostôl v Srbsku. To bude za, ako aj my si idem pre sriemsky seniorát. To máme na pláne urobiť. Plány naďalej sú, máme tu čak na ten deň, by sme si chceli ešte olíčiť túto kostol, poupratovať ešte aj vonku, aj znútra. Ohrádku, ktorú máme na ulici, sme robili minulého roku, v júli mesiaci, už potom, keď sme mali tú návštevu 8. októbra, už sme to boli aj farbili, taká pracovná akcia bola malá. Takže vždy, keď sú tie akcie, už potom trošku zozbieram, snažím sa, aby som zozbierala tie ženičky, aby aj oni tu prispeli s nami. Filiálny cirkevný zbor v Ľube vznikol sekundárnou migráciou Slovákov z Báčke do Sriemu. Je to cirkevný zbor, ktorý vznikol niekedy v rokoch 1860 a naďalej. V súčasnosti počíta okolo 190 členov. Reálny stav tohto cirkevného zboru je však, že počíta o mnoho menej členov kvôli poslednej migrácii mladých ľudí na Slovensko do, povedzme si, svojej vlasti. Ale tí mladí ľudia ešte stále prichádzajú do cirkevného zboru z Osobášica alebo aj pokrstiť svoje deti, čo ja osobne ako farárka považujem za veľmi pozitívne. V súčasnosti v tomto cirkevnom zbore na službách máme takých 15-20 ľudí, čo je za priemer alebo percentuálne zastúpenie cirkevného zboru relatívne dobrý počet členov. Ak by sme sa chceli pozrieť na situáciu, znamená v roku 2017 mali sme samozrejme viac pohrebov ako krstov, nemali sme ani jeden sobáš, ale ja chcem veriť tomu, že je to jeden rok a že možno ten ďalší rok, alebo ďalšie roky budú tie štatistiky nejaké iné. Aká je perspektíva tohto cirkevného zboru je samozrejme v Božích rukách. Prijali by sme siho Božieho požehnania prvaj prvom, tak sa nám Pán Boh napomoci všetkým. Nám aj da nás je troška viac, da sa nám pridružia. Prijali by sme si, aby nás bolo čo viacej, ale žiaľ, Pán Boh nám riadi cesty, takže aj ďalej sa porúčame pod jeho vedenie, by som povedala tak. A Pán Boh je nad nami a my sme vždy s ním. I keď sme mali cirkevný zbor, ak sme tu dvaja, traja, my vieme, že aj on tu medzi nami, takže tak fungujeme, ako môžeme. Tamojšie cirkevníčky sú Pánu Bohu veľmi vďačné, že im neustále poskytuje mnoho príležitostí byť nielen poslucháčmi, ale aj činiteľmi Božieho slova. Záverom relácie Slovko 2 o tom, po čom všetci túžime. O šťastí teda. 20. marec bol vyhlásený za Medzinárodný deň šťastia Organizáciou Spojených národov 12. júla 2012. Jeho vyhlásenie bolo iniciatívou Butánu, Himalajského kráľovstva, ktoré meria prosperitu ukazovateľom hrubého národného šťastia. Pre mnohých ľudí je to samozrejmá vec, pre iných luxus. Šťastie nie je založené na peniazoch, no s nimi je predsa život jednoduchší. Podstatné je venovať ceste k šťastiu snahu. My vám želáme šťastný a úspešný aj nasledovný týždeň a na konci sa znovu vidíme, pravdaže v relácii s vami a pre vás. Dovidenia, majte sa krásne.